Popradskí hokejisti majú po reprezentačnej prestávke nahustený program, ale body chcú zbierať aj naďalej. Trojzápasovú domácu sériu odštartovali v stredu proti Michalovciam a už v piatok hostili veľkého rivala. Do cesty sa im postavil bratislavský Slovan. Popradskí Kamzíci ešte pred reprezentačnou prestávkou završili 7-zápasovú sériu bez straty bodu, ktorú odštartovali práve proti Slovanu Bratislava výhrou 2-1 24. novembra. Neubehol ani mesiac a Belasi prišli pod Tatry opäť. Zverenci Petra Mikulu v stredu vyprášili Michalovce 8-2 a na Belasích vybehli v piatok v retrodresoch pripomínajúcich najväčšie úspechy a najmä ligový titul z 81. roku. Pred zaplneným hľadiskom sa začalo z ostra, ale diváci videli v prvej tretine iba jeden gól. V 6. minúte ho strelil Matej Paločko, keď puk neudržal brankár Brust a mladší s bratou Paločkovcov ho zasunul do klietky zblízka. Hostia v druhej časti kopli do vrtule a snažili sa vyrovnať, no spálili aj dlhotrvajúcu presilovku o dvoch hráčov v polovici stretnutia. Bol to boj a najmä domáci boli dlho v jednom ohni. Našťastie to ustáli a s najtesnejším vedením išli aj do tretej tretiny. Hneď v úvode hrali Belasi presilovku, ktoré nič nevymysleli, ale v 44. minúte smrdel gólom výpad Šimona Petráša, ktorého vo švrda vychytal. Kamzíci statočne odolávali tlaku Slovana a dostali šancu v presilovke v 52. minúte. Od modrej vypálil Lukáš Handlovský a puk po teči Miroslava Preisingera skončil po druhýkrát za Brustovým chrbtom. Slovanisti skúsili v závere hru bez brankára. V 59. minúte vystrelil Mesároš, Abdulovu dorážku vo švrda vyriešil, ale na tú od Tomáša Ziga bol už prikrátky. Nakoniec to bola dráma. Hlavný rozhodca musel ešte riešiť reklamáciu hostí o posunutí času, ale záverečný tlak Popradčania ustáli. Po víťazstve 2-1 si pripísali 9. čiarku k zápasom bez straty bodu v rade. Musím pochváliť všetkých našich chlapcov, že hrali ozaj dneska výborný zápas. Ja si myslím, že dve tretiny sme mali viac šancí, že sme boli lepší, že sme boli viac u nich v tretine. Chýbalo tam akurát to zakončenie. Niekedy hokej je taký. Tak z hľadiska veci, ktoré robia hokej hokejom, to nebol pre nás najideálnejší výkon dnes. Na druhej strane však z hľadiska bojovnosti, nasadenia, obetavosti, správnych emócií, skvelého výkonu brankára, sme vydreli toto víťazstvo. Popradčania budú hostiť už v nedeľu 22. decembra o 18. hodine košických oceliarov.